Dorzalis scapulae. Prikladá sa vlastne k margo dorzalis scapulae. Tu máme mediálnu plochu. Končatiny. Potom nervus subclavius, ktorý vlastne tu neuvidíme, keďže nemáme musculus subclavius. Ďalší je nervus suprascapularis, nadlopatkový, medzi musculus subscapularis a musculus supraspinatus. Tak to potiahnite pekne. Tento, áno. Potom nervy subscapulares 2 až 4. To sú tieto. Musculus subscapularis, presne. Takto. Potom nervus musculocutaneus, ktorý má ramus proximalis a ramus distalis proximalis. Ide vlastne do musculus biceps brachii. Toto bol ten cutaneus a išiel ramus. To tento je. Aha. Tam je biceps brachii. Takto, áno, tam tento. vstupuje muscularis proximalis. Cutaneus tu je proximalis a tu je a potom distalis, je distalis, ktorý vstupuje do musculus brachialis. Čiže Ktorý je proximalis, na laterálnej distalis. strane, čiže vstupuje vlastne vnútra cez Dovnútra sem. na laterálnu plochu. A prechádza na laterálnu plochu. Sem. Čiže tu je proximalis, tak to ide aj tu a tu je distalis. Dobre. Potom nervus axillaris, ktorý vlastne medzi teres major a subscapularis. Čiže toto bolo ono, ak sa nemýlim. Miška, ja to. Páči. Axillaris bol tu tento? Áno. Potom sú to nervy pectoralis craniales. Tie sú na tomto. To sú tieto. Do svoju pectorálne svaly povrchové. Potom thoracicus longus, ktorý je vlastne na druhom stranu. No dobre, tak je preskočím ťa. Longus a lateralis tam je proste, no. Dobre, thoraco dorsalis je pre latissimus dorsi, čiže vlastne vstupujú tu vetvy. Pectoralis caudalis sú vlastne tiež tam a potom radialis. Ramus profundus, ramus superficialis. To bol tento, čo išiel semka dovnútra. A z druhej strany, keď to otočíme, tak... Môj kli. Tak tu išiel, mohol to niekde, tu bol jeden. A ešte aj druhý tam bol. Tu sú, pozri. Ramus profundus a ramus superficialis. Tuna. A musculus triceps brachii. A tuna jedna. Vyhni mi toto, tuna jedna a tuna hore druhá. Dobre, to je nervus radialis. Ramus profundus a ramus superficialis. Potom je nervus medianus. To je tento hlavný. Tento. Áno. A nervus vulnaris. To je tento. OK.